Zdravím všetkých, vítam vás na svojej záhrade začiatkom augusta. Predchádzajúce dni boli pomerne horúce. Mali sme teraz trošku takú pauzu, kde sa nám ochladilo a jemne ovlčilo vzduch. V podstate ani veľmi nepršalo, len tak mrholilo. A dnes to vyzerá opäť na teplý deň. A môžeme sa pozrieť, ako vyzerajú jednotlivé záhony na tejto mojej záhrade. Takže tu hneď na začiatku som mala jahody. A v podstate aj tam sú jahody, ale je to zarastené. Tieto jahody rodia len raz ročne, takže budem si to upravovať zrejme až niekedy na jar, ale medzi tým mám ešte oregano, bylinky, je tam ľubovník a nechtík, takže nechávam to takto. No a tu ďalej v podstate boli na tomto záhone som mala cibulu a cesnak, ktorý už je von, a ešte pred zberom cibule som si vysiela mrkvu, takže je už pomerne pekná. A ostávajú tu v podstate hluboviny, ktoré mám po okrajoch, a z vrchnej strany ešte aj cviklu. A toto je vlastne starý skleník, ktorý ešte vlastne drží pokope. A tohto roku som si tu dala fazuľu, takže musím povedať, že celkom sa jej tu darí. Má naviazané pomerne veľké množstvo strukov. Mám tu takú fialovú. Zároveň to veľmi pekne kvitne. A v podstate toto je vlastne, sú to papučasu, my to tak voláme. Sú to veľké fazule. Čiže má krásne množstvo týchto strukov, takže verím, že úroda bude pekná. A vnútri v podstate sú z jednej, z dvoch strán vlastne dva riadky fazule na zeleno, ktorú tiež priebežne zberám. Ďalej nasledujú moje záhony z bioodpadu, tak v podstate tento prvý, ktorý sme vlastne upravovali tým, že sme dali zo spodnej strany panely z radiátorov, tak je na tomto sú zemiaky ešte pekné zelené, takže tieto ešte nevyberám. Nechávam ich ešte stále rásť. Ďalšie dva záhony som v podstate už vyberala zemiaky. A dala som tu tak na skúšku uhorky, pretože v skleníku už nevyzerajú veľmi dobre. Už chytili pleseň, takže uvidíme, ako sa týmto uhorkám tu na vonku bude dariť. A do tohto ďalšieho záhonu som si vysiala čiernu reďkovku, takže tiež už pekne vychádza. Aspoň takto využiť tento priestor ešte. Do jesene ešte pekne vyrastie. No a tu je ďalší záhon, budem to musieť najprv vykosiť a následne zemiaky vybrať. A v podstate by som chcela, je tu 1, 2 a 3. záhon, urobiť to tak, že si z týchto troch spravím 2 záhony
tým, že si ich trošku rozšírim a rozšírim aj tie cestičky, chodničky medzi tým, aby sa to potom lepšie zbieralo. Tu niekde bude vlastne ten jeden, takže už na spodok si priebežne ukladám ten bioodpad, ktorý mám. Je to vlastne lístie z viniča. A tu je taká kôpka, vlastne pokúšam sa vytvoriť si vlastne svoj kompost, pretože pri takomto ukladaní tohto bioodpadu vlastne sa veľmi veľa toho rozloží a neostane tam taká masa, do ktorej by sa potom dalo následne sadiť, ale respektíve ostane tam toho málo. Takže som sa rozhodla vyskúšať si urobiť takto kompost. Takže som naukladala suché, striedavo suché a vlhký materiál, čiže taká pokosená tráva, takisto zo zberu zemiakov. Túto vňať som tam dávala šupky z jablok, zemiakov, čiže taký odpad z kuchyne. A po týždni vlastne som to preložila, pretože bolo to pôvodne tuná. Takže si to budem prehadzovať postupne. Toto je v podstate záhon, kde mám ešte červenú kapustu. Medzi tým sú aj kaleráby modré. A sú tu tie oblúky, čiže na jar potom to chcem využívať. Takže vlastne prikryjem, ale plánujem tento záhon využiť vlastne na vysadenie cesnaku. A na jar potom, čiže cesnak by som dávala v októbri niekedy, v jeseni, a na jar by som si chcela medzi to dať zemiaky a prikryla by som to potom pokosenou trávou, tak ako to robím na záhonoch z bioodpadu. Keďže je to taká ťažšia ilovitá pôda, tak by som bola rada, keď sa to trošku takto preľahčilo touto pokosenou trávou. No a ďalej, tesne pod plotom, som mala taký úzky záhon, ktorý som vlastne už tú oporu odstránila. A pod ním je ďalší záhon. A vlastne chcem využiť tieto panely z radiátorov, aby som si tu urobila pekný, rovný, široký chodníček. A tieto dve vlastne záhony sa spoja a budú tak viac v rovinke, nebude to taká strmina. A zároveň tieto orechy, ktoré tu rastú nad tým, mi poskytnú lístie do tohto záhonu, takže opäť je záhon z bioodpadu. A takisto som si tu spravila takúto kôpku, ktorú chcem vlastne prehadzovať, doplňovať ďalším bioodpadom a skúsim si takto pripraviť možno trošku kvalitnejší kompost, tak dúfam, že sa mi to podarí. No a toto je vlastne môj prvý záhon z bioodpadu. Je pravda, že už posledné roky som tam veľmi taký bioodpad nedávala, takže už by tiež potreboval trošku osviežiť, obohatiť. A mám tu ešte por, je tu višňa peruánska, ktorá mi pomerne chutí. Dávala som tu medzi cviklu, keďže vlastne vytiahla som tu cibuľku, ktorá bola zo semien. Tak som medzi to dala kukuricu. Tak uvidíme, či to ešte vyrastie. A sú tu nejaké hluboviny a melóny. Pozerám, či nenájdem nejakú guličku. Je teraz pomerne sucho a v podstate aj teplo.
Takže malý melón. Takže tento by mal do jesene pekne vyrázať, dozrieť. A tu nás sú vlastne žlté melóny, takže uvidíme, či tu niečo vyrastie. A toto je karfiol, ktorý mi vlastne už rozkvitol, takže chcem ho nechať, aby som si mohla odobrať semená karfiolu. Po okrajoch sú tu ešte rôzne hluboviny, ako je skorá kapusta, ktorú priebežne zbieram. Je to takisto petržlen. A takto krásne rozkonárená červená reďkovka. Je to jedna červená reďkovka a má veľmi veľa strúčikov a v nich sú vlastne semená reďkoviek, takže sa teším z toho, že si to odoberiem, ale je potrebné, aby sa to ešte presušilo. A na semená som si vlastne nechala aj šalát, čiže je to opäť jedna rastlina, ktorá pekne zakvitne a tieto semienka sa mi vlastne rozsejú po zemi, takže na jar budem už mať pomerne skoro rastlinky šalátu. Takisto semená cibulky a kôpru. A tu na vprostredku mám čínsku kapustu, ktorú som si vysiala. A keď bude mať trošku lepšiu veľkosť, tie rastlinky zosilnejú, tak si to niekde presadím. No a toto je moja ďalšia záhrada. Kde sú vlastne jahody pod hroznom. Takže opäť vyzerá pekná úroda. Hrozná. Trošku som to v poslednom čase polievala, pretože bolo to pomerne presušené, ale jahody priebežne dozrievajú. Záhon, do ktorého som si dala čučoriedky, veľmi sa im tu nedarí. Vyrastli mi tu aj zemiaky, ktoré už majú vlastne suchú vňa, čiže bude potrebné to vybrať. Je tu jedna rastlina Hokkaido, ktorá trošku neskôr začala rásť. Je to jedna táto časť, pretože trošku z nej odožrali slimáci. A ďalšia táto časť lístia je to v podstate tiež z jednej rastliny a je to zase tekvica olejná, čiže na semená. A sú tu krásne veľké tekvice, takže sa z toho teším a pestujem si to vlastne prvým rokom. Túto tekvicu. Respektíve podarilo sa mi to vypestovať až tento rok, pretože som sa snažila aj predchádzajúce roky, ale tie rastlinky mi nevyrástli. Toto je ďalší záhon, tu nám mám vlastne zemiaky a topinambury. Keďže je pomerne sucho, tak tá vňať vlastne vyschýna. A myslím, že už je aj čas vhodný na zber týchto zemiakov. Sú tu ešte nejaké zelené vňate, ale tam, kde už sú presušené, tak toto si vlastne povyberám. A ďalší záhon a so zemiakmi, cez prostriedok som tu vlastne mala cesnak, ktorý sme vlastne už povyťahovali, takže táto vňať ešte nie je úplne suchá, takže
Toto vlastne tu zatiaľ ešte ostáva. No a tohto roku som sa snažila nejaké kvety, niečo kvitnúce do záhrady dostať, takže veľmi pekne mi tu rastú aksamietnice pod jedným stromčekom. A takisto pod druhým. Je to krásne, hlavne tak večer, alebo keď slnko zasvietí, tá oranžová farba je taká žiarivá. Takže veľmi sa mi páčia tieto kvety. Šťavel vonku, takto v pôde vyzerá, je oveľa väčší ako taký, čo mám v kvetináči za oknom. A krásna modrá farba. A to nám je krásne kvitne oregano. Čiže sú to aj krásne kvety, aj zároveň bylinka. A aj takto pri hojdačke som si spravila také kvitnúce miesto. Musím sa priznať, že neviem názov tejto rastlinky. Toto som si tu vlastne nevysadila, alebo ani nevysiala. Samo vlastne to tu rástlo a vedela som, aký to má kvet, že je to krásne, takže som to tu nechala a skúšala som to hľadať aj v knihe s bylinami, avšak som to nenašla, takže neviem názov tejto rastlinky. Takže opäť aksamietnice pekne sa rozrastajú. Lobelka, ktorá ešte nekvitne, ale teším sa na ňu, pretože opäť neviem, akej farby tieto kvietky budú, pretože bolo to zo semien, zmes semien, takže je to pre mňa opäť prekvapenie. A rebríček už vlastne kvitol, ale má krásne lístky, krásna štruktúra listov. No a aksamietnica. Opäť pod ďalším záhonom mám echinaceu, ktorá ma teší, pretože opäť krásne tu kvitne spolu s aksamietnicou. Lístky prvosienky. No a vlastne rozširovala som si minulý rok tento chodník, aby to bolo bezpečnejšie chodenie okolo tohto skleníka. Zo spodnej strany som si tu dala astry, ktoré už sú veľmi pekné, ale ešte nekvitnú. Mám tu takú zmes, sú to modré, fialové aj biele astry. Na striedavo vysadené, takže sa na to teším. A na druhej strane je pažitka, tymián, ktorý kvitol ešte na jar. Krásne to vonia. Klinčeky. Tieto aksamietnice sa mi strašne páčia. Kvitli tu už aj lalie, ktoré odkvitli. Krásne sa mi tu rozťahli. Sa mi tu rozrastla levandula. Dala som tu vlastne ako také podsadbu k rúži kríčkovej. Táto už odkvitla, ale púšťa nové púčiky. A táto levandula je v podstate z jesene, čiže minulý rok v jeseni som si napichla do zeme takýto konárik. A takto krásne to tu teraz rastie a kvitne, takže sa z toho teším. A mám tu ešte na striedačku aksamietnice, tymián, echinacea. A trošku tu zavádza vlastne takýto konár s jablkami, ale tieto jablka budeme za nejaký čas zbierať, lebo je to taká poloskorá odroda. Takže potom vlastne upravíme aj tieto konáre, aby ten prechod po tomto chodničku to bol príjemný.
a bezpečný. A na konci mám ešte metu ako osatec. Takže postupne si to tu chcem vyplniť kvetmi, aby to bolo pekné, husté, príjemné na pohľad, voňavé. A čo ma tento rok opäť teší, mám rada prekvapenia v záhrade, také príjemné prekvapenia. Vysadili sme si figovník, čiže bol zasadený na jar z kvetináča a má krásne figy. Má tu také polotenisté miesto, takže sa veľmi z neho teším. Tento figovník má krásne listy a dúfam, že tieto figy dozrejú a že si na nich budeme mohli pochutnať. Takže toľko z dnešného môjho videa, z mojej záhrady, z augustovej záhrady. Takže na záhrade je vždy čo robiť. Vždy sa tu niečo mení. Takže vždy je aj na čo pozerať. Ešte by som sa možno pozastavila pri jednej rastlinke. A to pri hokajde, ktoré vlastne keď som to tu sadila do tohto skleníka, myslela som, že je to patizón, pretože hokajdo by som do skleníka nedávala. Ale keďže už je tu, tak sa snažím, aby vlastne nezaberalo miesto v skleníku, ale nechala som to ťahať vlastne sa po tejto rínve, ktorá už je vlastne veľmi ako nefunkčná, pretože nemáme tu strechu. Takže takto je tam jedno hokajdo už také pomaly zrelé, ktoré už asi pôjde von, aby tie ďalšie mohli pekne rásť. Takže aj toto vlastne vytvára na pohľad celkom peknú dekoráciu v záhrade, také hokajdo. Tak, prajem ešte všetko dobré, veľa úspechov a veľa radosti z pestovania. Majte sa krásne.